Dobrý deň, srdečne vás zdravíme na našom YouTube kanále. Ahojte, zdravím vás. A dneska by sme sa chceli porozprávať na tému nákup apartmánov v Egypte a že prečo si vlastne klienti kupujú alebo rozmýšľajú nad investíciou do nehnuteľnosti v Egypte. Ja žijem v Egypte 20 rokov, Zuzka, ty? 2 roky. 2 roky. Takže máme tie svoje skúsenosti a tie by sme vám radi zdieľali, keď rozmýšľate nad tým, prečo a ako investovať do nehnuteľnosti v Egypte. Zuzi, ty určite tiež rozmýšľaš nad tým, že prečo by si investovala po prípade. Ja poviem, že skúsenosti z mojich klientov, prečo sa rozhodli a dúfam, že vám to pomôže pri rozhodovaní, keď si budete vyberať, kde a ako kúpiť svoj apartmán. Ja by som ešte, ak by som mohla na úvod, ešte povedať aj pre mojich sledovateľov z môjho YouTube kanálu, lebo tí ma trošku poznajú z iného súdka, ale hlavne chcem teda povedať na úvod tohto videa to, že vlastne my s Verkou spolupracujeme už rok, čo je vlastne pomáham s klientami, takže tiež už mám nejaké skúsenosti, hlavne čo som si obehala s klientami, či už právne veci, potom, čo sa chodí šarakari, na notársky úrad, nehnuteľnosti a tieto veci, takže už aj tieto veci mám obehané, aj teda hlavne už s viacerými klientami som sa stretla a samozrejme s každým sme sa rozprávali a každý mal možno trošku nejaký iný dôvod kúpi, lebo záleží aj od toho, koľko majú rokov a teda z akého dôvodu tu kupujú, ale tých dôvodov je teda viac a všetky tieto by sme chceli spomenúť v tomto videu. No a hlavne teda pre ľudí, ktorí mňa neevidujú ako človeka, ktorý aj teda spolupracuje s Verkou, alebo teda spolupracujeme spolu aj v rámci realít, tak aby ste teda vedeli, že som to ja, Zuzana. No a plánujeme aj iné projekty, iné videá, iné zaujímavosti. Budeme mať v decembri aj teda prezentáciu, to všetko sa ešte dozviete, alebo je to aj tu na YouTube, takže veľa kopec zaujímavých projektov plánujeme. No a teda hlavne teda pre ľudí, ktorí ma nepoznajú, tak spolupracujeme s Verkou a veľmi sa tešíme. Áno, Zuzka je plnohodnotná členka týmu VA Reality. Tak. Už nie jeden mesiac, už je to vyše roka. Už je to vyše roka, hej, ale teda tiež som mala aj iné pracovné povinnosti a teraz už konečne teda sme začali naplno sa venovať, takže už budem 100% vo verejnom týme. Čomu sa veľmi teším. No, poďme rovno, pokračujeme, nemusíme žiadne prestávky. Tak, ideme na to, prečo ľudia vlastne kupujú, prečo sa hlavne rozhodujú pre Hurgádu alebo Egypt. No, tak povedz svoje skúsenosti a povedz svoje. Takže máme tu veľmi časté lety do Hurgády. By som povedala, máte tu dostupné letiska z Bratislavy, z Budapešti, z Viedne a lieta sa niekoľkokrát do týždňa a let trvá 4 hodiny, povedzme, cca, je to cenovo dostupné a za 4 hodiny ste úplne v inom svete, úplne inej teplote. Máme tu 90% z roka, alebo 95% z roka slnečné dni, takže pre akože odpočinúci alebo vymeniť to depresívne európske počasie za to krásne, slnečné, egyptské je ako ľahko dostupné, by som povedala. To je také prvé, čo by som povedala. Áno, hej, že ten Egypt si hlavne kvôli tomuto vyberajú, že je to blízko a máte v podstate hneď, nechcem povedať, že exotiku, nie je to exotika, ale je to proste jednoducho teplá krajina, hej, máme tu stále to slniečko, takže... Takže to je prvá vec. Druhá vec je, ceny tých nehnuteľností sú stále neporovnateľné s cenami v iných krajinách. Ako naozaj sa tu dá kúpiť nehnuteľnosť od tých 20-25 tisíc eur. Naozaj, skutočne. Áno. A vy ste, ešte stále, lebo voľakedy, 5 rokov, 10 rokov dozadu sme mohli kúpiť nehnuteľnosť za 10 tisíc, aj za 7 tisíc eur. Áno. Tie časy už pominuli. Takže... Aj tu už to ide hore, lebo naozaj zacítili Egypťania a realitný trh tu, že naozaj je väčší a väčší záujem. Ľudia aj po teda udalostiach v Európe, čo sa tam všetko proste deje aj na geopolitickej scéne, tak sa jednoducho rozhodujú naozaj opúšťať európske krajiny a hľadajú iné možnosti. Samozrejme každý podľa svojich finančných možností, no a väčšina ľudí jasné, že hľadá najlacnejší spôsob a ten Egypt je naozaj aj z hľadiska
hľadiska vzdialenosti, hľadiska ceny, z hľadiska tých letových spojov a kopec iných vecí naozaj veľmi také, že tá jasná voľba. No. Presne tak. Takže vlastne cenová dostupnosť, ľahká dostupnosť rôznych letísk v Európe a počasie samozrejme, nebudeme hovoriť, že tu počasie bez debaty, bez debaty. Krásne more, ja by som povedala, že jedno z najkrajších morí ako na svete. Áno, Červené more, hej. Zuzi, ty máš aké dôvody, prečo investovať? No tak vzhľadom na to, že ja som prišla do Egypta s tým, že som nevedela, či to bude na pol roka alebo na 10 rokov, tak človek nevie, ako sa to tu vyvinie, ako tu začne fungovať, čo všetko, aké príležitosti sa mu to naskytnú. Ja som sa domov neponáhľala, ani sa stále neponáhľam. Nové a nové projekty sa mi rozbiehajú tu, takže dôvod nemám sa natrvalo vrátiť na Slovensku. Takže v podstate viac menej momentálne teraz som rozhodnutá tu zostať. Takže vzhľadom na to, že byť len prenájmoch, keď tu žijete celoročne, tak to sa naozaj neoplatí, lebo už aj tie prenájmy idú hore. Keď chcete taký klasický štandardný, proste nejaký európsky štandard, tak pod 150 eur, pod 200 eur môžem povedať, už 150 eur to bolo pred tými rokom a pol, teraz už je to 200 eur. Po 200 eur proste za nejaký apartman alebo maximálne jednoizbový byt, aj to teda sa debatujeme v akej štvrti, lebo to tiež všetko má vplyv, ale proste po 200 eur nejdete s prenajmom. No a 200 eur, ako si myslím, že je dosť na to, že vám zostane na žitie tu, alebo ich musíte dať, jak sa hovorí, von oknom, hej. Takže ja, ak sa jedného dňa teda naozaj už rozhodnem kúpiť tú nehnuteľnosť, tak to hlavne bude z tohto dôvodu, pretože keď už tú nehnuteľnosť máte, tak tiež samozrejme záleží kde, lebo sú napríklad apartmány alebo byty, ako napríklad Sal Hašiš, kde môžete mať vo veľkých komplexoch, compoundoch alebo Elgona, alebo aj tu napríklad Aldau a podobne takéto veľké luxusnejšie veľké developerské projekty, kde samozrejme aj tie ceny tých nehnuteľností sú vyššie a tam sa jednoducho platí nejaký ročný správcovský poplatok, áno. Ale keď kupujete normálny byt v klasickom nejakom compounde, v dome, v bežných týchto, čo je tu 80% je takýchto jednoducho bytov, tak tam po kúpe okrem elektriky, vody a raz ročne 20 eur zaplatíte daň za byt, nemáte už absolútne žiadne výdaje. A tie náklady sa bavíme medzi 20-30 eur mesačne, čo sa týka elektriky a vody. A to som povedala veľa, to som povedala letné mesiace, keď idete na klíme 24 hodín denne. Takže to je obrovský rozdiel, z 200 eur klesnúť na 20-30 eur, takže už len toto je hlavne pre ľudí, ktorí tu chcú dlhodobo žiť. Hej, toto sa bavíme konkrétne môj prípad. Áno. No a samozrejme, ale väčšina je ľudí takých, čo teda... Takže väčšina ľudí, ktorí tu chcú kúpiť nehnuteľnosť, buď vlastne to chcú kvôli dovolenke, že si chcú prísť oddychnúť, hej, pretože tu máme dosť nízke náklady, čo sa týka akože jedla, ovocia, zeleniny, elektrika, voda. Je neporovnateľné s tým, čo máte v Európe, že sa človek príde straviť aj celú zimu napríklad. Áno. No a potom sú to tí ľudia, ktorí chcú investovať a zhodnotiť svoje peniaze. To znamená, že kúpite nehnuteľnosť, ktorá vlastne stojí momentálne povedzme si 50 000 a za rok je dosť možné, že tá suma narastie o nejakých 25% navyše. Keď si kúpite nehnuteľnosť, ktorá je na splátky, tak tam sa vám tá suma ešte lepšie vlastne zhodnocuje, lebo sa vám to stavia, vy proste splácate a keď sa to dokončí, lebo vlastne ten predaj tých nehnuteľností má niekoľko etap a každá etapa má vyššiu cenu. To znamená, vy keď kúpite v prvej vlne, tak v tej 5. vlne už je minimálne o 1 000 000 egyptských libier cena tej nehnuteľnosti vyššia. Tak. Takže vy už ste si zhodnotili tie vlastné peniaze. Už len čakaním na dokončenie. Presne tak. A tým, že vieme, že úroková sadzba eura v slovenských a českých bankách je 0,0, takže tu keď investujete do niečoho, čo vám narastie hodnota, povedzme si 20-30%, tak proste nie je o čom. A nehovoriac o tom, že keď tú nehnuteľnosť vlastne dostanete, tak ju viete prenajímať od 250 eur viac mesačne, tak zase sa vám tie peniaze
o ďalšie sumy zhodnocujú. To je vlastne ten investičný dôvod, prečo investovať v Egypte. No a chcela by som vlastne zdôrazniť, že okrem toho, že sem mladí ľudia chodia tiež pracovať, tí, čo majú hlavne online prácu, potom poznám aj také kompletné rodiny, ktoré sa sem presťahovali s deťmi, ktoré si prihlásili deti sem do škôl. No a čo je najväčší počet, by som povedala, sú to dôchodci, ktorí si berú príklad z tých nemeckých dôchodcov. O to vám povie Zuzka. No, v podstate ten nemecký dôchodcovský systém tu je tu už možno tak trend je tých 10-15 rokov. Najskôr tí dôchodci sem naozaj chodili tráviť, aj doteraz chodia, ako celú zimu napríklad do hotelov, že ich naozaj vyšlo lacnejšie byť 2-3 mesiace v all-inclusive hoteli, pretože keď si porovnali vlastne náklady v zime v Nemecku a kúrenie a proste všetko, tak sa im oplatilo tam všetko vypnúť a prísť sem a v rámci stravy všetkého mať zabezpečené. Samozrejme tým, že už aj tu išli ceny tých bežných hotelových služieb a celkovo tých dovolenkových, už to není, že Egypt za 300 € máte, hej, proste tu pobyt aj s letenkou, ako bola, kedy sa dalo nejaké last minute, už aj toto je vyššie, tak už naozaj sa viacej oplatí kupovať nejakú tú nehnuteľnosť a byť teda takto v súkromí. No, takže dôchodci naozaj veľmi intenzívne využívajú práve tie zimné mesiace. Poznám veľa už aj slovenských a českých dôchodcov, ktorí naozaj od októbra do mája sú tu a od ten jún, júl, august, september sú na Slovensku, lebo tu sú naozaj veľké horúčavy a nie každý to dobre zvláda, takže sú akože v príjemnejšej klíme na Slovensku s rodinou a tak ďalej. Takže už to tu začínajú vo veľkom aj chápať teda Slováci, Češi a práve po naozaj každomesačných informáciách, ako neskutočne idú energie a náklady na život na Slovensku hore a keď človek má vyžiť z 500-600 eurového dôchodku, tak na Slovensku je to pomaly zázrak, ako to dokážu, kdežto tu viete z toho krásne žiť. Takže veľmi veľa Slovákov a Čechov po tej 50-ke už pomaličky, veľa ktorí už aj že kúpia a že zatiaľ to budú prenajímať, zatiaľ pre deti, zatiaľ chodiť na dovolenky a že keď teda dosiahnu ten dôchodcovský vek, tak už tu budú mať pripravené zázemie a už sem len prídu na väčšinu roka a tak ďalej. Takže veľmi začínajú tí ľudia už takto sa pripravovať, ako keby aj investovať aj na to obdobie toho dôchodku, lebo vyzerá to kadejako v Európe, Boh vie, ako to dopadne aj s tými dôchodkami za 10 rokov, či ešte vôbec nejaké budú a tak ďalej, takže už ľudia naozaj rozmýšľajú na všetky strany a toto je jeden z tých riešení. Presne tak. Takže pokiaľ by ste potrebovali poradiť, ako investovať a ako si vybrať tú správnu nehnuteľnosť pre vás, tak sa kľudne na nás môžete obrátiť. Všetky kontakty nájdete pod týmto videom. A ešte raz pripomínam, že bude prezentácia vlastne o tom, ako nakupovať a ako investovať v Egypte v decembri, to znamená za nejakých 2-3 týždne na Strednom Slovensku, kde sa Zuzka s vami veľmi rada stretne a tí, ktorí by ste mali záujem o toto stretnutie, tak napíšte nám vlastne na ten mail a my vám pošleme ďalšie informácie. Stretnutie bude zadarmo, takže sa na vás tešíme s občerstvením. Majte sa krásne. Pa, pa.